2 FFP, ľudia boží. Dneska sme si objednali a nám prišlo toto. Peter nám teraz ukáže, čo nám vlastne prišlo. Dneska takéto niečo. Pozrieme sa. Hej. Švédske gulky, omačka, poriadne pyré, alebo tak nazvime ako kaša po slovensky. Sa hovorí poriadna papanica, záme sračky. Všetko poctivé, robil to on, ja nie. No a na zdravíčko, troška rumčeku. Neklameme do videa. Čaute. Nie, to čo? Na zdravie. Čaume. Je tam z plechovky. Bohužiaľ nemajú to vo fľaške takéto poriadne. Ines, oh yes. Pápajte, užívajte a všetko doma. Takže to okoštuj. Teraz to ešte pýtaj okoštuje. To. Na kole. Yeah. Opa, šupaj, to vríska, tríska. Taká búry nemusí byť. Čau. Čaute.